Po takmer 2 rokoch od prvej myšlienky na prestavbu hotela Luna na moderné obchodno-spoločenské centrum slávnostne otvorili Žiarske Luna Centrum v útorok 15. októbra. Zo zastaralého hotela sa v priebehu 20 mesiacov stal multifunkčný komplex, ktorý na ploche 5500 metrov štvorcových ponúka od stredy 16. októbra hotel, reštauráciu s kaviárňou, kvetinárstvo, drogériu či predajňu textilu. 25. októbra zahájí prevádzku supermarket, v decembri ďalšie 3 prevádzky vrátane Elektra od februára 2014 i lekáreň. Celú reportáž z otvorenia Luna Centra vám ponúkneme o týždeň.